Ďaši, srdečne vás vítam v tomto prekrásnom prostredí kúpeľného domu Dudincia na dnešnej reklamnej akcii. Moje meno je Sára Mojše a zastupujem obchodnú spoločnosť z Obodnia Utekaj, ktorá sídli v západnom Kolíkove a je CS-kou spoločnosťou renomovanej spoločnosti Oškup & Cash Company so sídlom v Dubline. Ako prvé vám dnes predvedieme zázračné prikryvky a vankúše. Na výrobu týchto kvalitných prikryvok bola použitá čistá vlna z austrálskych baranov, dokonca na výrobu vankúšov aj štetiny z brady dalmatinského capa. Výhodou týchto prikryvok je, že v lete príjemne chladia a zime výborne hrejú. A teraz pozor, milí priatelia, toto všetko stojí v partizánskom priore 33 tisíc slovenských korun, milí priatelia. Vy máte ale obrovské šťastie, pretože celý tento týždeň prebieha v našej firme veľká akcia a toto všetko vám dáme za 19 900 slovenských korun a ako borocanky vydáme vám. Odkedy? Mama, ticho. No všetky, čo poviete na to? Ja neviem. Na to by sme mali. Viete čo, ja to vezmem. Na však to zaujímať, však to je skoro zadarmo. A čo ešte máte takú? Naša firma, Obodnia Utekaj, nám v tohto týždňovej akcii ponúka aj zázračné hrnce. Zázračné hrnce, no to sú počujete ženy. Čo sú také? Dobre som ich oškovala, čo?
až na mňa.